Takže zdravím vás ktorý z ležmo pozície, keďže ma stihlo dneska ešte aj seknúť okolo toho všetkého, čiže úplná paradička, čiže mám taký pocit, že videá budú točené skôr na tomto počítači, možno keď sa vrátim do ofisu, tak zastoja, ale zatiaľ je to teda čerstvé, čiže masakrálne bolestivé, nijak ináč to neviem vyriešiť tak vám prinášam aspoň nejaký takýto update. Dobre, čo sa zatiaľ marketu týka, tak market cap nám je dole za posledných 24 hodín o minus 0,2%. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Kaspa, ktorá proste, akože mi nedá spať, asi má z nej aj seklo úplne šialenstvo, nový old-time high pre Kaspu a ťaha sa aj naďalej smerom hore. Um, Tí, čo neviete, tak robil som na to video a robil som na to aj update, ktorý by už mal byť dnes alebo zajtra má byť otvorené na Patreóne video kompletne pre všetkých, čo sa Kaspi týka um, hej, tam som prakticky povedal všetko a zatiaľ to ešte aj teraz stále platí keďže Kaspa je na úplne šalených hodnotách Shiba Inu, zilika, Toncoin, Litecoin a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzdrov dneška, tak tu je Arbitrum, Musk Network, XRP, One Inch Stack a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť na Bitcoin, či sa tam niečo náhodou neudialo a následne prejdeme na správy a zistíte alebo dozviete sa, že či je to teda clickbait, ako získať cez 60 Bitcoinov, keď chcete, bude na to určite spôsob. Zatiaľ teda Bitcoin nič extra, hej, zatiaľ príliš už veľa, veľa, veľa zmien sa tam teda nestalo. Zatiaľ sme teda po 21 a 30, ktoré sú naše rezistencie, a následne sa protová hodnota je zhruba na tých 28 tisíc dolárov až 27 900 dolárov. To je na 45 minút ok. Pozrite si update, mám taký pocit, že všetko je tam vysvetlené. Dobre, my teraz sa poďme pozrieť na to, čo nám prináša tento daný market ohľadom správ. Takže Future of Banking, čiže budúcnosť bankingu bude práve bez Bank, myslí si to analytik Bernsteinu a rozpráva o hyperbitkonizácii, čiže on celkovo vidí to, že banky príliš veľmi neúspejú a že skôr bude teda, budú teda kryptomeny využité na to, na čo slúžia prakticky teraz banky, prakticky viaceré články som čítal, kedy viacerí analytici sa vyjadrujú, že my banky vôbec teda nepotrebujeme, lebo im ani nemôžeme dôverovať a nič také extra nám neprinášajú. Keď? A tu na tom plne súhlasím, aspoň minimálne, čo sa týka tých e, bank. E, zatiaľ je to nepredstaviteľné, aby sme tu nemali banky a mali by sme tu prijatí a akceptované kryptomeny, ktoré by mali slúžiť ako nejaký bankový systém. Ten systém je vytvorený presne na to, aby sme mohli ovládať a kontrolovať kompletne naše peniaze bez toho, aby sme využívali nejakú tretiu stranu. Čiže stačí nám blockchain, e, ten blockchain je zautomatizovaný, stačí, aby mal minerov a validátorov a prakticky oni tam nerobia nič s tými transakciami, všetko sa to automaticky robí alebo tie, tie bloky sú vkladané alebo teda vyplňované automaticky, čiže my prakticky fakt, že vôbec nepotrebujeme takýto zastaralý bankový systém, ktorý tu máme, aj keď viacerí polemizujú o tom, že neviem, či viete, ale FedNow má prísť, čiže to má byť nový platobný, nov, nová plato, nový platobný portál, mám taký pocit, že čo sa týka Ameriky, čiže to ich také slávne v odzovkách CBDC, takisto aj Európa rieši CBDC, ale to bude len zdigitalizované banky, ktoré budú mať kompletnú kontrolu nad, nad, nami, hej, alebo teda centrálne banky. Čiže myslím si, že ten potenciál a tá budúcnosť toho bankingu tu má potenciál, aby krypton tu nás vyťazilo, ale bude to dlhý boj. Uvidíme, že či nastane teda hyperbitkonizácia alebo nie. Zase, čo sa týka tej hyperbitkonizácie, ak budú tu regulácie proste hádzané len a len polená nám pod nohy, tak no uvidíme, hej, uvidíme. Ja dúfam, že je to teda pravda, dúfam, že Bernstein sa tu nemýli. On tu skôr popisuje o tom, že žijeme v rýchlej dobe a prakticky banky sú zastaralé a tie kryptomeny fakt, že pre moderných ľudí sú práve tým grom a sú práve tou vecou, ktorá by mala ťahať ľudí k tomuto danému marketu. Dobre, ak chcete zbohatnúť z Bitcoinu, tak na to máte zabudnúť skres toho, že tá loď už dávno odplávala odkazuje vám to Alex Kruger Alex Kruger, on spravil takýto tweet kedy vo svojom tweete napísal že tí, čo chcú zbohatnúť z bitcoinu tak tá loď už dávno odplávala už nikdy nezbohatnete z bitcoinu pokiaľ ste hej, alebo teda chcete investovať teraz nakoniec napísal, že bol to iba sociálny experiment keďže zistil, že keď dáte negatívny koment na Twitteri, tak to bude mať oveľa lepší following, ale potom následne aj dodal, že aj napriek tomu si myslí, že je to pravda, alebo to, čo napísal, je pravda. Čiže tí, čo si myslíte, že ste skoro v tej danej investícii do bitcoinu, tak táto loď už dávno odplávala, aspoň teda podľa jeho slov s tým, že z Bitcoinu už nebudete bohatí a práve preto by ste sa mali pozrieť, alebo teda jeho stratégia. On to tak aj napísal ďalej vo svojich tweetoch, že on keby mal začať ešte raz, tak by hlavne jeho celý fokus bol práve na DeFi micro cupy, čiže na nejaké fakt, že malé market cap coiny, napríklad ako bola niekedy ešte aj kap, Kaspa, ale to nie je DeFi, alebo hoc aké iné DeFi projekty, ktoré majú fakt, že veľmi, veľmi malý market cap a hlavne veľmi silný fundament, čiže niečo, čo môžu ponúknúť tomu danému marketu. Následne trošička makra a trošička technickej analýzy, aj to len na Bitcoine, vôbec nie na uh, MicroCaps, uh, Oldcoinoch, čiže na tých úplne mini-mini kapoch. Mini, uh, Ďalej tu ešte dodal, že celkovo si myslí, že Bitcoin, aj napriek tomu, že tu napísal, že nemôžete zbohatnúť z Bitcoina do budúc v budúcnosti, myslí si, že stále je tu ešte veľký potenciál toho, aby Bitcoin spravil zhruba nejakých 10x, ale na tých altcoinoch, a to je pravda, ja som celkovo na to sa pozeral um, na Bitcoin a na investície do kryptomien, preto som vám aj stále rozprával, že musíte mať špecifikované, že kvôli čomu máte, alebo kvôli čomu vstupujete do tohto daného marketu. Ja si nemyslím, že Bitcoin je zlá investícia a práve naopak, tu by som chcel vytknúť jednu vec Alexovi Krugerovi a to hlavne skres toho, že alebo hlavne tú vec, že Bitcoin si nekupujete na to, aby ste zbohatli, ale na to, aby ste sa dostali z toho skorumpovaného systému, aký tu máme. Hej. Čiže máme tu fiatmeny, americký dolár, ktorý prakticky, ako si môžete všimnúť, ten Fed proste nabumbuje, koľko peňazí len chcete a tí, čo šetríte, alebo tí, čo máte nejaké saving účty, tak proste stratíte hodnotu tých peňazí a takto vám kradne tú vašu stabilitu pod nohami práve centrálne banka alebo práve centrálna banka. To isté máme aj v Európe, hej, čiže tam vôbec žiadny rozdiel nie je šetriť na obyčajnom účte je totálna katastrofa. Čiže tu na, tu na vám podkopávajú tie vaše zárobky niekto, nejaká organizácia, nejakí ľudia. Kdežto práve v Bitcoine je to možno opt-out cesta, hej. Čiže investujeme do Bitcoinu práve na to, aby sme boli mimo ten zlý špinavý systém Fiat. Čiže Bitcoin investícia si stále myslím, že by mala byť úplne na prvom mieste, ale ak sa pozráte na to, že by ste chceli mať nejaké, alebo chceli by ste zbohatnúť a mali by ste mať nejaké šialené gainy, tak určite tie určite low cap coiny. Nie je to úplne najideálnejš najľahšia cesta, aká môže byť, ale zase tie potenciálne nárasty sú tam úplne šialené. Čiže len toľko k tomu, ja sa budem snažiť posúvať aj tento kanál k tomu, aby sme vyhľadovali nejaké zaujímavé koiny ešte predtým, než nejako šialenie odpália. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. Máme tu vynikajúce správy pre Bitcoin, aj napriek tomu, že Alex Kruger si myslí, že toto už nemá príliš veľmi význam na to, aby sme zbohatli z Bitcoinu, aj keď mám taký pocit, že, si stále, že je stále Bitcoin veľmi pozitívny. Um, máme tu ďalší milestone, ktorý je úplne vynikajúci. Už vyše 1 milión peňaženiek má na svojej súvahe 1 bitcoin. Čiže toto je celkovo skvelá správa. Vidno, že je tu stále záujem o investovanie do bitcoinu. Pokiaľ bitcoin ostane veľmi silný, tak proste aj celý market, a vidno to aj na altcoinoch, proste altcoiny zažívajú nádherné gainy aj napriek, alebo teda aj vďaka tomu, že proste bitcoin krásne stúpa smerom hore. Čiže my určite chceme vidieť, aby teda Bitcoin mal stále záujem, aby ľudia sa zaujímavali a kupovali Bitcoin z toho, že aj tie oldcoiny, ktoré sú v našich portfóliách, sa následne potiahnú smerom hore. Ale toto je úplne vynikajúci, fakt, že vynikajúci um, milestone s tým, že um, popisujú tu, že tu sú malí, veľe, um, malí hráči alebo malí holdery už majú teda um, jeden Bitcoin, ale pomaličky sa z nich stávajú, um, alebo v budúcnosti dúfam, že sa z nich stanú veľa ryby, minimálne čo sa týka dolárovej hodnoty. Ďalšia vec, a tu je presne to, o čom som hovoril, ak chcete získať 62 bitcoinov, tak bude na to možnosť, alebo budete mať možnosť. Konkrétne jedna spoločnosť, ktorá sa volá Lunar Crash, crash tak tá vyšle originál na mesiac vyšle 62 bitcoinov v ledgeri s tým, že, alebo teda v hardwareovej peňaženke s tým, že budú tam aj privátne kľúče. Privátne kľúče nebudú na tej hardwareovej peňaženke, ale budú vyrité na lunárny rover. Čiže pôjde na mesiac to autíčko, lunárne autíčko, v ktorom bude krypto peňaženka a na ňom bude vyrité kódy. Čiže tí, čo chcete získať 62 bitcoinov. Stačí sa vám dostať na mesiac a následne budete mať e, možnosť byť ako prvý, ktorý získa 62 e, bitcoinov, ktoré budú e, práve uložené na mesiaci. Čiže e, spustia sa projekt e, Nakamoto One, ktorý má oficiálne poslať bitcoin na mesiac s tým, že e, kto bude prvý e, ten Space Traveler, ako to tu píšu, e, tak bude môcť si vyzdvihnúť tú danú odmenu. Myslím si, že u úplný masaker. Fakt, že je to úplne vynikajúce. Ja sa veľmi teším, keď to tam pošlo. Len dúfajme, že tí, čo vyrijú na ten lunárny modul tie privátne kľúče, že niekto predtým tých 62 bitcoinov nečipne. Čiže hej, to môže byť taká, taká, story, že predtým, než tam doletia, už tam ani nebudú. Čiže uvidíme. Ale budeme to asi môcť teda aj kontrolovať. Skvelá vec. Čiže tí, čo si chcete zrobiť nejaký ten bitcoin zadarmo, 62 bitcoinov tohto roku, hej, dokonca tohto daného roku, aby to chceli nejako vyriešiť a vystreliť tam nejakú raketku. Čiže dúfame, že aj Bitcoin, čo sa týka ceny, pôjde smerom hore. Dobre, prečo Bitcoin možno trošička stagnoval poslednú dobu na tej hodnote, zatiaľ teda necelej 28 000 alebo teda 28 500 dolárov. Vyzerá to tak, že je tu jeden veľký hráč, ktorý dampuje Bitcoin a tým je DOJ, čiže Department of Justice. V Amerike tí zlikvidovali alebo pomaličky začínajú likvidovať Bitcoiny, ktoré majú na svojej súvahe práve zo Silk Road a to konkrétne od jedného um, exploitera uh, Jamesa Honga uh, DOJ predalo uh, v, alebo teda dali vedieť v tej svojej správe, že koľko čoho majú na súvahe, tak uh, k 14. marcu uh, predali 9861 bitcoino, uh, bitcoinov v hodnote 215 miliónov dolárov, čiže celkovo veľmi slušný odpredaj uh, najväčším problémom je, že stále ich majú ešte kopec blúd, stále majú ešte 41 miliónov, vyše 42,1 pardon, nie miliónov, ale 41 tisíc bitcoinov na svojej súvahe, ktoré chcú predať, alebo teda oznámili to, že budú ich dumpovať aj naďalej a, a to v, do konca roka v nejakých 4 predajoch, čiže do konca roka chcú mať 4 predaje, kedy sa zbavia kompletne všetkého bitcoinu, ktoré zabavili práve na, na, cez Silk Road, čiže toto určite nebude podporovať nejaký ten sentiment, aby to všetko išlo smerom hore, čiže môže to spustiť nejakú tú menšiu selling pressure, hlavne teda keď o ľudia o tom budú vedieť, ale zase na druhej strane, keď ich vyplýtvajú a s tým marketom to zatiaľ vôbec nič nespraví, keďže my prakticky od 14. marca ideme len a len hore, čiže celkovo ak to dumpnú, hej, potom by sme mali byť ešte pozitívnejší, ako sme práve teraz. Čo vidno, že sme zatiaľ teda stále ešte sa nedostali z toho úplne najlepšieho teritoria je, že 3600 Bitcoin ATM mašiniek sú zatiaľ teda offline. V tento daný mesiac máme, alebo teda ďalších 3600 mašiniek, keďže už bolo ich odpojených viac. Toto bol najväčšie, to, tento mesiac, alebo teda marec, už minulý mesiac, bol, na, bol najväčším mesiacom, kedy sa najviac týchto Bitcoin, Bitcoin ATM mašiniek odpojilo. Ako si môžete všimnúť, tak celkovo v januári sa odpojilo 1587 mašiniek, vo februári 275 a tento mesiac, marec, obrovské, obrovské množstvo, 3627 Bitcoin ATM mašiniek na celom svete sa odpojilo, čiže vidno, že ten bear market stále ešte má nejaké obrovské dopady aj na takéto spoločnosti, ktoré sú providermi takýchto daných Bitcoin ATM mašiniek, plus v Anglicku, ako viete, na Angli v Anglicku boli aj veľké chytačky na práve takéto spoločnosti, kedy sa odpojilo strašne veľa Bitcoin ATM mašiniek skrz toho, že viacero týchto spoločností nemalo licencie na to, aby mohli e, mať e, práve takýto ATM mašinku. Čiže tie regulácie sú asi takým tým najväčším problémom, a mám taký pocit, že e, sú aj najväčším dôvodom, prečo práve tieto dané mašinky boli odpojené. Ehm, dobre, prejdeme teda ešte na zo pár ďalších dodatočných článkov. Takže ako som rozprával v článkoch predtým o hyperbitkonizácii. Predtým som ešte rozprával o de, de dolar čiže ľudia sa začnú zbávať doláru a prestanú veriť doláru a dolár stratí svoju dominanciu a nebude už svetovou menou. To sa začína pomaličky diať a práve ďalšia správa k tomu môže pomaličky a postupne prispievať, aby ste videli, že tá cesta k tej hyperbitkonizácii môže byť aj taká, že ľudia začnú prestať, alebo teda prestanú dôverovať. Americkému bankovému systému a doláru ako takému. Uh, viem, že viacerí ste tomu príliš veľmi neverili, ale keď sa pozrite na tie dané správy, ktoré prichádzajú hej, či už BRICS, vytvorený BRICS uh, ktorí chcú teda získať ďalšieho partnera a tým sú spojené Arabské Emiráty, čo je obrovská partnerská krajina uh, práve Ameriky a takisto aj tie sankcie ktoré sú uh, americkou vládou proste pušované zľava doprava, to je jedno na jakú krajinu, tak proste ľudia si budú hľadať nejakú tú inú formu uh, kde budú môcť využívať inú menu, nejakú rezervnú menu. Zatiaľ teda Bitcoin určite neprichádza do úvahy, ale možno časom to tak bude. A čo podporuje, alebo teda podkopáva Ameriku ako takú a dáva jej stále menej a menej možností k tomu, aby si udržali tú danú dolárovú dominanciu, sú aj takéto dané články. Tým, že, tým, že sú regulácie v Amerike také, aké sú, tak Bitrex sa rozhodol, že končí s operáciou v Amerike vôbec, ale že vôbec nechce mať s Amerikou a s Američanmi nič spoločné a práve preto koncom apríla nebudú môcť využívať tento daný servis, túto danú burzu v Amerike ako takú. Ako takej. Možno si poviete, že hej, Bitrex, veď nie je to až taká najväčšia burza, ona to bola tretia najväčšia, najznámejšia burza a stále tu je, stále tu funguje, ja ju dokonca ešte aj stále využívam. A končia s týmto daným servisom. A tu je len toto je len jedno jablčko vo veľkom košíku, ktoré sa stále viac a viac naplňuje, kedy viaceré spoločnosti proste rozpráva o tom, že ok kašleme na to. E, ideme z Ameriky pred toho, že tie regulácie sú tu katastrofálne a aj to, čo robí americká vláda, je dosť katastrofálne. Čiže e, toto je fakt, že len e, jedno zrnko, ktoré keď si dáte do, alebo teda jedno jablko v košíku, e, ktoré sa začína pomaličky stále viac naplňovať. A ten košík pôjde úplne niekde inde než do Ameriky čiže toto sú také tie negatívne správy pre americký trh preto je veľmi dobré a veľmi skvelé vidieť Bitcoin, že začína sa odpútávať od S&P 500 marketu, od Wall Street čítal som nejaké, niekde nejaké úplne vynikajúce vyjadrenie, že keď sa pozriete na to, že na krajiny, ktoré boli v, v tom svojom čase globálnu krajinu a, globálne, a mali svoju vlastnú menu, ktorá bola využívaná ako globálna mena, tak každá tie, táto daná krajina bola bola, išla s tými zákonmi, čo sa týka slobody Dopredy a, dopredu a hlavne bol tam rozvoj technológie a podpora technológie, technológie, a inovácie. Keď sa pozriete na Ameriku, robia presný, ale že presný opak. Rozprávajú o kreditnom skóre, čo je, hej, idú fakt, že smerom Čína a hlavne teda, čo sa technológie týka na tých starých storočných zákonov proste kapu viaceré, či už krip alebo technologické spoločnosti. Čiže myslím si, že toto je jedna z takých správ, ktorá môže podkopávať práve Ameriku ako takú. Aj keď Bittrex hej, nie je úplne najväčšia, ale keď si to spojíte s tými všetkými správami, o ktorých informujem, tak je to celkovo ďalšia bomba pre americký market. čo sa týka Európy, Európa zatiaľ teda sa snaží ísť nejako pomaličky dopredu. Borse Stuttgart Digital T získali druhú licenciu a tým pádom aj schválenie na to, aby, alebo teda od svojho regulátora, od finančného regulátora Nemecka Buffin získali licenciu na to, aby mohli po ponúkať inštitúciám obchodovanie Bitcoinu na svojej platforme a takisto slúžiť aj ako kastery servis, čiže na to, aby mohli ukladať svoje, tie Bitcoiny svojich klientov na ich burze. Čiže Európa zatiaľ teda ide takým trošička lepším smerom ako Amerika. Nehovorím, že sme úplne najlepšie na tom, ale minimálne čo sa týka regulácie a nejakého otvorenia tým daným novým technológiám určite ideme trošička lepším smerom ako Amerika a dúfame, že to aj takto ostane. A jedna posledná správa, keďže zajtra nás čaká F1, tak bude mať debut Kraken a dokonca aj Bitcoin White Paper. Ja som o tom už rozprával, ale nevedel som, že tam bude Bitcoin White Paper. Čiže um, Williams Racing Team, tí budú mať na maske práve logo Krakenu a v tom danom logu je vypísaný Bitcoin White Paper. Čiže že celkovo dosť brutálna, dosť úžasná vec. Ja vám zatiaľ prajem veľa úspechov, čo sa týka získania tých 62 bitcoinov. Ak leštíte svoje helmy, štartujete, alebo teda chystáte si svoje rakety na to, aby ste odpálili až niekde za mesiac, Mars a tak ďalej a tak ďalej, tak hej, naplánujte si cestu na mesiac, keďže možno už na ďalší rok tam bude sedieť 62 bitcoinov. Všetkým odporúčam, aby ste to teda skúsili nejakým zázrakom to dosť stať a my sa vidíme v ďalšom videu. Zatiaľ vám prajem pekný deň a čaute.